Ahojte, vítam vás u nového vlogu. Tento vlog bude asi trošku taká miešanica všeho všudy. Zajtra idem vlastne k trénerke do Lipán, takže možno niečo z toho natočím a som doma, takže aj niečo možno z tohto súdka. Teším sa, čo z tohto videa vyjde, dúfam, že si ho užijete a poďte so mňou. Zmiešať kotič s tuniačikom vo vlastnej šťave a s vajíčkom na tvrdom. Do toho si dáme ešte cibulku. Je skvelá tá fialová, alebo červená, ale domáca, takže úplne skvelé a ideme na to. Ja najradšej kúpujem produkty, čo sú to nejaké mliečne výrobky, alebo takýto napríklad tuniak bez nejakých tých šťav alebo ochucovadiel, čo sa týka vlastne nejaké ochutené jogurty. Lepšie si oveľa kúpiť tie neochutené, lebo tie ochutené majú zbytočný ten cukor pridaný a stráca sa ako taký ten benefit z toho, že chcete doplniť nejaké tie bielkoviny, takže ja odporúčam vždy si kupovať tie neochutené. Radšej si to ochutiť sám, dať si tam oriešky, nejaké to ovocie, čo máte doma, čo máte radi a má to oveľa menej toho cukru pridaného a oveľa lepšie benefity, takže za mňa takýto tento typ. Úplne som zabudla na tajnú ingredienciu do tohto receptu a ňou je horčica. Samozrejme, horčica má väčší podiel o tuku, ale treba iba trošku. Aspoň na takéto zjemnenie a takéto uchutenie toho, takže úplne stačí malá lyžička. A už len trošku na záver dochutíme soľou a korením a máme hotovo. Ja už mám raňajky hotové, mám tu nejakú vajíčkovú pomazánku, ako sme si ukazovali, kávičku a zeleníku a opečené kejzerky, takže dobrú chuť! Ja už mám po raňajkách a idem pracovať, musím strihať video do práce. Ja už mám videjko postrihané a teraz som ešte pridávala nový článok na W Health stránku blog, takže choďte si prečítať a ja idem ešte robiť veci do školy. Kopec ešte roboty mám, ale momentálne idem sa ešte venovať trošku škole, nech to už mám za sebou. My sme sa so Sárou vydali na prechádzku, lebo sedieť doma mi nechce, aj keď mám toho dosť a potrebujem liek nazývaný prechádzka príroda, takže ideme sa poprechádzať. Úplne som rada, že som sa vybrala takto na prechádzku, aj keď mám toho strašne veľa, že mi treba robiť robotu, že sa mi treba učiť, ale toto mi úplne prospeje. Aspoň na takú hodinku, pol hodinku si takto vybehnúť, urobiť si nejaké kroky, vyvenčiť tyrannosaura a ja budem mať takú psychohygienu na hlavu a budem sa cítiť dobre. A pôjde mi tá robota, podľa mňa je lepšie to učenie, keď si takto k prírode oddychnem a pevne verím, že na tejto prechádzke nestretnem žiadne iné zviera, lebo počula som, že sa tu občas prechádza brumko, aj keď sú brumkové nádherný, potrebujem ich vidieť takto zblízka. Úplne najviac. Tak máme doma skleník a pozrite, aké horečky už máme. Ahojte, tak ja už sa hlásim z postele. Je 11 hodín, ja už idem spínkať, lebo ráno skoro vstávam a extrémne sa mi nechce. A zajtra bude trošku náročnejší deň, čo sa týka takého cestovania, presúvania sa, lebo ma čaká cesta do Lipán. Čo aj tak musím ráno skoro stať, lebo sa musím nejako dostaviť ešte na vlak, potom idem Košice, Lipany, potom naspäť Košice a potom už z Košic do Nitry, ale prídem okolo nejakej 7 večer, takže budem nejako pred 5 vstávať, takže to bude extrémne také náročnejšie, čo sa týka takého toho presúvania. Keby je to nejaká priama cesta, tak je to také, že v pohodičke, ale tieto presúvačky ma vôbec nebavia, takže verím, že zajtra dobre stanem, že nejako nezaspím a že sa dobre vyspím a zajtra ma čaká tréning a posing pri trénerke, takže teším sa na to, že čo to bude a čo mi aj povie nejaký taký feedback k tej postave, ako sa to uberá, takže na to sa veľmi teším a prajem vám dobrú noc, alebo vlastne dobrú noc, ale dobrú noc sebe a
teším sa na zajtrajší deň, takže ďakujem, že pozeráte a vidíme sa zajtra. Tak dobré ránko, už je 4:52. Ja už mám za sebou hygienu, trošku som si dala dokopy. Nejak vyzerám a som prezlačená do cvičiaceho, takže už mám chvíľku vyrazť na cesty. Ahojte, tak ja sa nachádzam v Lipanoch a idem akorát k trénerke, takže teším sa. Bude to náročné a dosť aj teplo, takže som aj rada, ale mám dlhé a čierne, tmavé, takže úplne super. Dúfam, že ma aj počujú, lebo však idem popri ceste. Tieto vlaky, mali sme trošku meškanie, chvála Bohu, všetko sa dalo stihnúť. V Košiciach som mala celkom dlhý prestup, hodinka a meškali sme nejakých 10-15 minút. Takže ani som dlho nečakala, som si dala kávu, napapala sa a akorát už som tu, takže pohodička, už len cesta naspäť, aby som stihla pekný vlak a aby nemeškal a potom už ho nasednú do auta a pôjdem naspäť domov do Nitry. Nevieš, čo je tréning, takým si netrénoval s myškou. Extrémne mokré, neviem, či to vidno. Ale... happy. A jemne ručkami teraz. Hop, a idem hneď do bočnej a vlásky preč. Zadná póza. 1, 2. Ja už som od trenérky, neviem, či ma je dobre počuť, takže teším sa, idem bežiť na vlak. Už idem od myšky, nemám veľmi baterku na telefóne, takže dúfam, že sa mi počas videa nevypne, ale teším sa, úplne to bolo super, zničila ma ako vždy. Vozík dobrý, samozrejme tvojici príjme, prechádzali sme si aj iWalk, takže teším sa z toho a úplne ešte je super, tak stihnem skôrší vlak. Takže budem skôr v Košiciach, ale lepšie v Košiciach ako tam. Ahojte, ja sa vám hlásim z domu, konečne. Extrémne dlhá cesta, fakt ja už som tak vyčerpaná, že jediné čo chcem, tak je sprcha, dobré jedlo a ľahnúť si, ale ešte ma čaká cesta po jeden balík. Jeden balíček číslo 1 som si vyzdvihla, je to pain. Ale budíš, chcela som vyskúšať nejaké polavky stadiaľ, takže ja som si ho otvorila, tak vám ukážem, čo som si objednala. Iba pár vecí, tak len trošku. Ja som si teda zobrala 2 vršky a jeden spodok, myslím, že to je spodok, a takú tašku na spôsob, to je ľadvinka, ale takúto. Vyzerá celkom fajn, využiteľná, takže som na ňu zvedavá.
ako to bude vyzerať, keď si to oblečiem. Toto by mali byť lepky na nie prsie, ale ak máte také šaty, ktoré vám môžu trošku sklzať z výstrihu, tak by sa to malo prilepiť. Vyskúšame. A ideme na tie plavky. Tak, prvé, čo máme, je spodok. Vyzerá to obrovitánsko, ale podľa mňa, keď si to oblečem, tak to možno tak hrozne nebude vyzerať. Uvidíme, skúsime, takže uvidíme, čo to dá. Potom ďalej máme šok. Takýto zvláštny som si zobrala. Ja veľmi nemám rada nejaké vzorované až tak plavky, ale páčili sa mi tam. Akože trošku sú také, no, dajme tomu Číňan, samozrejme. A druhé sú takéto zelené, strašne sa mi tá farba páčila. A tieto vyzerajú o trošku lepšie materiálovo. Na tom telefóne to nevidno až tak, sú trošku viac také zelenšie. Nie sú až také trošku viac zemité, ako vyzerajú na tej kamere. Takže plavky číslo 1. Spodok je celkom fajn, vyzerá dobre. Klasicky. Takéto ja nosím. A ten vrch sa mi až tak veľmi nejako nepáči. Ale podľa mňa využiteľné na kúpalisko, keď ti to aj tak vyžere chlor. Takže podľa mňa úplne v pohode. A toto sú druhé. Ten vršok klasicky, ten istý spodok, len vrch je iný. A tento sa mi o trošku viac páči. Aj ten materiál je o trošku lepší. Takže podľa mňa celkom fajn. A ešte, aby som nezabudla na tú tašku, tak to vyzerá takto. Tomuto outfitu sa veľmi nehodí, ale keď tak potom k nejakým iným bude celkom fajn. A ešte som bola v Tigri, takže vám ukážem, čo som si tam kúpila. A samozrejme ešte v Demke. Zobrala som tam takéto kuchynské utierky. Strašne boli krásne, strašne sú krásne samozrejme. A nemohla som odoľať, tak som ich zobrala. Ďalej, ja neviem kresliť ani malovať, ale strašne sa to chcem naučiť, tak som si zobrala takýto skicár, dajme tomu, a máte tam rôzne úlohy. Je ich tam 160, takže na každej jednej strane máte nejakú úlohu, ktorú máte zobraziť na tú stranu, čo je úplne super. A zobrala som si k tomuto aj takéto akrylové farby, alebo vlastne farbičky, takže som na to zvedavá. Celkom je dosť, takže uvidíme. Ja fakt neviem kresliť ani malovať, ale strašne to je krásne. Ja už som na to pozerala, keď som tam mala naposledy a láka ma to, takže chcem sa to naučiť a však podľa mňa kreslenie je jedna z tých vecí, ktoré sa určite dá naučiť, len to treba cvik. Nie je to taký spev. A ešte takúto kartičku, lebo priateľ bude mať narodeniny, tak som mu chcela také prianičko napísať. A ďalej bola som v DMke, tieto ceruzky sú top, odporúčam ich kamoška. Zobrala som si takúto modrú, zelenú a hnedú. Tuto tieto tukšie, ja som sa toho bála, lebo ja veľmi s týmito neviem kresliť. Viem kresliť si linky s tými klasickými kskami, ale týmito tvrdými ceruzkami mi to vôbec predtým nešlo, ale skúšala som to a je to super, lebo nie je to taká tá tvrdá, že trošku na začiatku treba ju rozpísať a ona potom krásne urobí tie linky, takže za mňa úplne top a je to proste DMko Trend It Up, takže za mňa super značka, aj cenovo úplne skvelá, takže odporúčanie, bežte si to kúpiť. Som teda prezločená, tu mám bordelík, takže ho musím spratať a pôjdem po ten balíček, nech už môžem oddychovať potom a mať kľud, takže taký so mňou. Asi veľmi nebudem nejako natáčať, predajne nemám to nejako veľmi rada, ešte v tom nie som nejako zabehnutá, ale aspoň nejakú cestu a potom si ukážeme, čo mi prišlo vlastne. Teším sa. Strašne ma to baví, takže dúfam, že aj vás to baví, lebo mňa to začína extrémne baviť a fakt vyzerám, ako keby som bola celý deň na cestách, takže môj look je vyzobrazený tomu, aký mám deň. Už som bola po balíček a idem na byt. Juhu, konečne. Sprcha, jedlo, oddych. Na to sa teším. Takže je tu balík IKEA. Úplne, sú tam asi 3 veci, ale však ukážeme si, čo tam prišlo.
prišiel mi takýto hrnček na šľahanie mliečka. Takže z toho sa teším, to som dlho chcela, odkedy som si kúpila kávovar. Lízatko. Ja to voláme doma lízatko, lebo neviem ako inak to povedať. Je to tá stierka vlastne na torty. Lízatko. A najväčší highlighter, prečo som vlastne tento balík z Ikei kupovala, je darček pre Jarčiho. Takže pevne verím, že toto video nebudem strihať, keď bude on pri mne, alebo nejak to uvidí. Lebo chcem mu to dať až na narodeniny, čiže v pondelok. Čo je až za 3 dní. Jo, 3 dní, takže hádam to neuvidí, ale vám ukážem. Však už on to bude vedieť, keď to vyjde vonku, ale malý, že dinosaura, že šačka. Úplne, áno, my sme ako malé deti, kupujeme si plišákov. Takže kúpila som mu dinosaurika na narodeniny. Už odo mňa dostal aj knižočky, takže to je len taký doplnok, lebo keď som ho videla, nemohla som ho tam nechať. A presne tieto typy on má rád, takže tento typ dinosaurika. Ahojte, tak máme ďalší deň a my ideme papať raňajky a pozrieť si Survivor. Ja som si spravila kašičku s tvarohom, jablčkami a arašidovým maslom. Kávička, Survivor. Jarči tu má vôčky s mliekom, mliečko a hrušky. Takže top. Teším sa, konečne sa ideme napapať. Tak my sa chystáme práve do práce a na obed som si urobila rýchlo, len zobrala som si takéto mäsko s džimbím vo vlastnej šťave, mám tam kuskus a Jarko robil kari, šošovicu s cuketou a mrkvou, takže parádička, môže sa ísť pracovať. Ideme si kresliť žirafy. Ale skôr sa zase zladili. Zase mám zelený topík. Daj mi pesninku. Si ukázal fakera zase. Toto je top. Táto Olenka. Toto je lepšie. Toto sme my. Toto je Lenka a toto som ja. Totálne. Úplne, lebo naše sandvičové večere úplne pri telke, alebo skôr pri notebooku a s čajkom v ruke, to sme my. Proste tento byt bol pre nás úplne stvorený. Bežná večera. Sandvič. A úplne top je to, že tento byt má moje tetovanie. A už to tam bolo, to som si tam ja nedala. Ale aj tak najviac milujem túto stenu. Na tento víkend, alebo nie tieto dní posledné, je tento Jim Beam úplne záchrana. Takže dnes otestujem tohto lososíka vo vlastnej šťave. Takže uvidíme, čo tu bude. Máš tričko za všeobecky? Myslím, že nie. Máš. Ja to mám. My už čakáme na odvoz a ideme do práce. Jari kontroluje, či sme si zobrali trička. Vôbec sa nám nechce. Chce sa ti? Ja viem. Čo si to dokázala? Nič, normálne som tak pohľadkal po hlavu. Jasné. Tak dáme. Víš, moment, a sú to olejiny. To má vysať.
Hambím sa. Nerobím obchode. Ešte po práci sme išli na nákup. koncert. Už sme vyčerpaní. My sme doma z nákupu a urobili sme trošku väčší nákup. Ja musím stať na stoličke, aby som to mohla natočiť, aby to všetko zabralo. Rozdielala som to trošku tak, že do nejakých kategórií. Toto je ovocie, zelenina, to sú nejaké tie sacharidy, bielkoviny s tukmi a samozrejme, ako Jarče povedal, všetko zdravé, 80% zdravé, lebo však nič nie je zdravé, nezdravé, ale dôležité množstvo. Niečo mocné, na niečo, čo máte chuť a nedovolíte si to nejako každý jeden deň v nejakom extrémnom množstve, ale tak tých 80% tvorí to gro toho, čo by mal obsahovať ten jedálniček a tých 20% niečo či nezmysel, tak nazvime to nutričný nezmysel. Ja už mám ranný reportík spravený, každú vlastne nedeľu sa musím odfotiť, odvážiť a poslať to trénerke, taktiež aj so stravou. A teraz mám vlastne záverečný report, čiže posielam aj miery a fotečky, takže uvidíme, čo to bude. Keď to bude už tá súťažná forma, na čo sa veľmi teším. Ja aj tento domov. Konečne sa ide makať. Asi posledný možno krát aj cez víkend, takže asi posledný krát to tu aj vidíme takto prázdno. Ideme si dať vrch tela a potom ešte eye walk s posingom, lebo treba aj na to makať, nech to potom vyzerá dobre. Pri tlakoch, ale aj iných cvičeniach sa snažím vždy precítiť všetky svaly a vlastne tú danú partiu, ktorú cvičím. Čiže pri tlakoch napríklad teraz sa snažím brzdiť fázu dole a tu hore pušnúť. Odkedy cvičím s trénerkou, tak mám pocit, že ten vrch ide o niečo lepšie ako tie nohy a pritom keď som s ňou začala cvičiť, tak som vždy si aj hovorila aj myslela, že tie dominanta u mňa sú tie nohy, ale naopak ten vrch ide o niečo lepšie a tie nohy trošku zaostávajú, aj keď pomaličky to už začína nejako vyzerať, ale je to náročné a treba tomu hlavne ten čas a tie tvrdé tréningy, ktoré mám a fakt sú ťažké, takže obdivujem každú babu, ale aj muža, ktorý sa na túto cestu vydal a je to fakt makačka, ale som mu za to rada, je to super skúsenosť, ale občas je to fakt ťažké a hovorím si, že prečo som práve s týmto začala, ale vždy si nájdem ten dôvod a viem ten dôvod, prečo som s tým začala a určite to nevzdám a dotiahnem to do toho konca a verím, že to bude aj vyzerať. A teraz ideme na ďalší cvik. Máme upažovanie s predpažovaním, čiže pomaličky dole, hore a pomaličky brzdím. Tak už mám po tréningu a už len posing a eye walk a budem mať hotovo a môžem si užiť krásnu nedeľku.
môj dnešný výtvor. Na predlohy. Neviem kresliť, ale snažila som sa. Iný taký ten autentický názov tam nebol, že nejaký park alebo niečo, tak sme dali názov cirkus, lebo aj tak tu máme loptičky. My sa ideme napapať, ideme si dať fajnovú večerku. Ja som si spravila zapekané testoviny s vajíčkom, syrom, kukuricou a šunkou a rajčinky k tomu. A Jači má sendviče a jablčko. A ideme si pozrieť Ninja korytnačky a mutačný chaos. Aspoň myslím, že sa to tak volá. Extrémna nostalgia, alebo na to sme boli spolu v kine. Krásne ránko vám prajem, dnes je už pondelok a Jarko má narodeniny, takže som sa mu rozhodol urobiť nejaký koláčik ešte. On spí, takže možno to bude také prekvapenie pre neho a poďme si ho spolu upiecť. Popravde ani neviem, čo presne idem piecť, niečo približne asi banánové, keďže tu mám banánky, vajíčka, bielú čokoládu, prášok do pečiva, cukor, unicorn musí byť, to sú zavárané čučoriedky. Takže to tam možno dám špaldová múka, osené vočky a mlieko. Uvidíme, čo z toho vznikne vlastne. Tak som to už vybrala z rúry, vyzerá to super. Aj vyzerá to, že sa bude dať pekne oddeliť. Ono sa to podarilo, no to z toho vyliezlo. Ešte aj ten rožčok má. Som myslela, že sa to zlomí, ale vyzerá to úplne super. Vydarilo sa to, takže som vám veľmi spokojná. Povedzme transparent. Páči sa ti láska? Tá láska sa mi veľmi páči. Ale páči sa mi teda aj moja kotička. No, vy na to tu. A vy nemáte, ha? Neviem, komu to pustíš, ale nemá to. My sa už ideme napapať, ja mám svoju kašičku, kávičku, pozeráme Survivora a Jači si spraví kakauko a má Dynastia rožičku. Úplný lifehack a milujem to, robenie si ryže v ryžovare, lebo je to rýchlejšie a nemusím proste miešať tú ryžu a ešte čo je super si do toho pridať nejakú zeleninu, napríklad brokolicu alebo na cuketu, mrkvu. Ja som si teraz dala vlastne cuketu, lebo mám cuketu, takže je to rýchlejšie a aj tá ryža bude mať takú lepšiu chuť. Verím, že tento vlog si užívate tak ako ja tieto dni. Aj keď je možno tento vlog dlhší, tak verím, že sa vám to páči. Tak ja som doma z mesta, bola som si ešte kúpiť bundu, ktorú som vám vlastne ukázala v predchádzajúcich záberoch a vybaviť si nejaké veci. Toto videjko sa blíži ku koncu a ja pevne verím, že ste si ho užili tak ako aj ja. Trošku bol pozlepané z viacerých dní, ako ste si mohli všimnúť, bola som doma, u trénerky v práci, na svojich tréningoch za šporákom, pri učebniciach. Pevne verím, že tie učebnice o 2 týždne odpadnú a ja úspešne ukončím skúškové obdobie a môžem si užívať len leto. Tvrdú prípravu, ktorá ma o chvíľku čaká a z ktorej určite budú videjka, takže máte sa na čo tešiť a ja sa s vami lúčim a užívajte krásny deň alebo večer alebo ránko, ktorýkoľvek často pozeráte a budem rada za podporu a vidíme sa pri ďalšom videu.